Cítim sa ako hollywoodská hviezda. A kam si to mám sadnúť? Nesviete mi toľko do očí. Wow. Zoberte mi ten lepší uhol. Môžem vám trošku poupraviť ten make-up? Nie. Ale máte na tvári fľaky. To je kontúrovanie a vy si hovoríte make-up artistka? Už si upratala izbu? Pracujem na tom. Hej, tak, že sa zase hráš na telefóne? Oh, to isté dokola. Úlohy máš hotové? Tu nemôže mať človek chvíľočku kľudu. Čo bolo v škole? Ideš vyhodiť smeti? Už si doma? Nechceš nám niečo povedať? Spíš? Kedy si nájdeš normálnu brigádu? Mladá pani, môžeš aj s niečím pomôcť tejto domácnosti? Veď som už bola vyhodiť smeti. Čo ju už nenecháš na pokoji? Celý deň len do nej rieš. A ty si už namontoval tú poličku, čo ťa prosím, 2 roky? Máme všetko? Po 10-krát áno, už môžem štartovať. Cítim sa tu jak sardinka. Ešte sme ani neodišli a už je z nej zdutá papuľa. Buď ticho. Nehandrkujte sa. A dosť, celou cestou tu bude hrobové ticho. To si dá bublaninku. V tomto aute nepadne ani omrvinka. Zabudla som topánky do vody. Tu sa nedá dýchať. Mňa už tlačí mechúr. Už sme tam. Nechoď tak rýchlo. Máme problém. Áno, babka? Zabudla som si lieky na tlak. Koľko sa tu ešte budeme tlačiť? Veď ty si zle odbočil. Ty nevieš navigovať. Mne je zle. S ním už do auta nesadnem. S vami rovno do cirkusu. A stačilo. Chcete, aby som to otočil domov? Ešte slovo a ja to otočím. Tu nemôžeme mať ani jednu normálnu dovolenku. A sme tu. Á, to je krása. To ticho. Nemali by sme jej niečo povedať? No, určite choď. Jasné, aby som ja zase bola tá najhoršia. Ideš pekne so mnou. Ahoj. Čo robíš? No vysypte sa, nemám na to celý deň. Maminka by ti chcela... S maminkou by sme ti chceli niečo povedať. Girls, ja šípim problém. Čo zas si dvaja starci chcú? Čilík, veď vždy chcú pre nás len to najlepšie. No čo je? Ten Makeup ti vraj nejak nesedí. Vy neviete, čo je trendy. To naozaj povedal Makeup a vraj nám chcú len dobre. No tak počúvaj ma, ten očín ti vôbec nesedí. Jakže nesedí, veď sme vybrali správny? Zas tieto kázania. Čo je mám na to povedať? Len to nezhorší. Tak dáme možnosť, tu máte. Nenávidím vás. Si ty normálna? To čo si urobila? Čo bolo treba? Spúšťam poplach. To už nikdy nevyžehlíme. A bude horšie, pozerajte. Čo, prosím? Nefungujú systémy. Ja sa sťahujem. Všetci nás len nenávidia. No pekne. Mal som ísť radšej upratať tú pivnicu. Ja viem, čo urobíme. Mami. No? Pomohla by si mi teda vybrať make-up? Uvidíme. Ona sa usmiala. Prečo som išiel do tohto seriálu? A ani neviem. Žena mi nakázala, ale ticho pred ňou. Byť herečkou bol môj sen, stretnúť takého DiCapriho, brata Pitteho. Peniažky na hračky, máte hry v telefóne? Chcem byť influencerka, tak dúfam, že toto mi pomôže v Haló, robím rozhovor. No, čau. V kariére. To kreslo je nejaké tvrdé, bolia ma kríže. Neviem, prečo ma viac nevoláte hrať do seriálu, však ja som najvtipnejší. No tak to je nádhera. Ale bar je dosť ďaleko. Môžem ísť už do vody? Kam môžem zložiť tieto veci? Rovno sem. Ty, nedbíhaj mi tlak hneď takto od príchodu. Čo by iní dali za túto dovolenku? Kde sú tu záchody? Natrite sa. Ale daj to preč, ja mám hrošiu kožu, ja som sa nikdy nespálil. Kúpiš mi nanuka? Či dám taký nanuk? Máme chladiacu tašku plnú jedla. Tu máš banán. To mi je ale dovolenka. Ale tá voda je studená. Odskočím si na jednu. Ty tu budeš celý čas sedieť v tom hábite? Furt niečo. Hýbajte do vody. Ale daj pokoj. Mne dochádza baterka na telefóne. Nebehaj tam. Mami, aha, tam je holá teta. Nepozeraj sa tam, niektorí ľudia nevedia, čo od dobro. Tatko! Oh, veď som sa len pozeral na kačku. Mňa asi uhryzla ryba. Nedávaj si to do úst. Ja neviem, kde mám peňaženku. Mne je zima. Toto nie je rodina, toto je cirkus. Ak sa mi niekto dotkne pliec, ide domov peši. Viete, aká bola rada na tie záchody? Kedy už pôjdeme? Ja vás na budúce nikam nezoberiem. Ako sa zdvíha toto pekelné zariadenie, kto mi to denka volá? Haló? Haló? Počuješ ma? Čo po mne teraz niekto chce? No čo je? No ahoj, no rýchlo, ja nemám čas, ja mám teraz robotu. Manka, ja neviem, kde je manka, ja som v pivnici. Zavolaj neskôr. To teraz mi niekto volá, tí ľudia nemajú súdnosť. No ahoj moja, no jasne neotravuješ, hovor, čo máš na srdiečku, kľudne hovor, ja mám čas. No to si robí zo mňa srandu, to nevie napísať SMS-ku na čo? Ja nie som na toto psychicky pripravená, nie? Zvon si koľko chceš. Girl, no hovor, aké bolo rande?
Neotravuj teraz, hra na tatkovom telefóne hry, zavolaj potom. Nejaký šéfinko ti volal. Zdarec, inak počuj, mám nový vtip. Prečo majú policajti okolo auta zelený pás? A budete sa chovať slušne. Zase buzerovanie. To platí hlavne pre tatka. Čo? Dobrý deň, vítajte v Čerešniach. Ja mám radšej višne. A to sme ešte len vošli dnu. Wow. Odtiaľ to ma už nikde nedostane. Zaberám si túto izbu. Prdlajs, bola som tu prvá. Dobrý susedka, opadujete sa? Ja ti tak uchyňapím. Vidím, že ste sa tu už celkom aj zabývali. Na tomto balkóne sa bude mojim krietkom dariť. Ale viete, že toto je zatiaľ len to bývanie na skúšku. A čo sa tu dá také robiť? Dobre, že sa pýtate. Máme tu plne vybavené vnútrobloky. Hodiny jógy. Mami, tu je to ako pri mori. Takto si predstavujem svoj dôchodok. To mi bude Jarka závidieť. Choď sa zoznámiť. Veď sú to deti a hrajú petang. Stále som vo forme. Mami, kukaj, zlez odtiaľ, spadneš. Kotikovacia dráha, to by chcelo ďalšie. Ani na to nemyslí. Kto si dá čerešňovú bubaninku? Tak tu sa dejú tie zázraky. Ako sa vám tu zatiaľ páči? Neviem, ešte ma to nepresvedčilo. Veď uvidíte zajtra presne, preto máme možnosť bývania na skúšku. Ja si to tu ešte preklepnem. Nech sa páči, to sú kľúče, užívajte. Mami, rozbila som lampu. Deti. Tak vychýta takýchto susedov. Koľko mi mám v seriáli najbližšie, to čo sú za otázky, no k sebe. Tie moje vnúčatka sú také zlaté, len tá staršia je taká zdutá papuľa. A inak máte celkom špinavé a vyschnuté tie kvety. No dajte, ja vám to idem očistiť trochu, to čo máte? No joj, tie moje detičky zlaté. K jedlu. Ale ku komu? Jaj, ku komu? K tatkovi. Tak všetko mi prejde, on je taký v pohode. Tá moja žena, to vám je kus. A tento vanku že ani neukazujte, lebo ho bude chcieť domov ešte schovať. Pani scenáristke, dáte mi čistilko? Ty čo tu vylihuješ ako tuleň na pláži? Horí? Za chvíľku ti bude horeť zariťou, keď budeš upratovať, vstávaj. Toto neznie dobre. Rodinka, nástup do kuchyne. Toto zas bude deň. Ty umieš okna, ty utrieš prach a tebe prischla kúpeľňa a záchod. No nie je to krásne strávený spoločný čas, vy moji šikúkovia? Psi život. Ujde mi celý zápas. Je toto vôbec legálne? Burku. Že ja som sem dnes vôbec išiel. Joj, toľká radosť po mne. A pokosiť treba. Kto sa toho ujme? No ukáž, čo ťa naučili v tej autoškole. Pás, spätné sedadlo. Čo točíš tou hlavou ako sova, však už naštartuj. Veď ti nestihli zhasnúť ani kontrolky. No to sa stáva, naštartuj znova. Nepočuješ, ako ti hučí ten motor, už preraj do dvojky. Spojka. Kam pozeráš, veď pozeraj na cestu! Nekrič po ňom, veď bude vystresovaný. Dobre, kľud, kľud! Drž sa v pruhu, rádia sa nechytaj. Chod si! Pekne si podráť, brzdi motorom, šetri mi tie platničky, super. Tam bol zákaz jazdu, my sme v protismere! Ide to nejak ťažko. Veď to ide ako po masle, dosť mi celú prevodovku. Tatko! Veď mi dusíš motor, to auto trpí. Veď má toľko rokov, čo ja. Ale kvalita, také už dnes nevyrábajú. Stopka! To ako brzdíš? To na čom jazdíte v tej autoškole? Na automate. A je to jasné. Janko, dáš si koláčik? Opováž sa to otvoriť, inak vás oboch vysadím. No, nebolo to také zlé. Ale to auto už do rúk nedostaneš. Vylez z tej izby, za dverami máš kúpača. Užívaš si ma strápňovať, veď to počuť. Kde máme korbáč? V pivnici. Uf, v tom bordeli? Minule si hovoril, že si tam poupratoval. Jasné, viem presne, kde je. Pána Beka, to už je piatý nepodarený baranček, ja musím upiť z nového. Tak toto ja jesť nebudem. Ani na tie sviatky tu nemôže byť poriadok, furt je tu bordel. Neuveríš, bol tu samo? Švagrina, ja len tak slušne s voňačkou. Ale ty... Fuj, to čo je za... Puch, to som ti kúpil v takom obchode s bubinkami. Názov má, že prdy. Kedy už budeme jesť? Idem von, samo ma čaká pri vchode. Veď my nemáme droždie. Nech ide niekto do obchodu. A čo si ty padol z višne? Však sú sviatky, 2 dni zatvorené. Zatvorené? Veď ja som si nekúpil pivko. Bomby sú otvorené a dones aj niečo sladké, lebo ten baranček nevyzerá moc jedle. Ale máme štrúdlu. Kde tak môže byť ten korbáč? Rodinka, dnes nás čaká spoločný výlet. Tie šnicle som nechala doma. Tak to ja nikam nejdem. Ja som ich zbalila. A môžem to dopovedať? Všetkým som nám kúpil rovnakú obuv. Trapas, snad nikoho nestretnem zo školy. No, tak tie čo si aj vydržia. Také pekné strievice, však v nich budem chodiť aj do kostola. Cítite ten čerstvý vzduch? Ja musím ísť na záchod. Nemám tu signál. Ja ti ten telefon hodím do potoka. Nonsense.
Ticho, asi som počul medveďa. Ja sa nudím. Tak, rodinka, toto je listnatý strom? Joj, začína sa mi ozývať koleno, bude pršať. Mne sa zvlnia vlasy, ja tu nemám žehličku. Si normálna? Neskač do tej kaluže. Nevadí, oni sú vodeodolné. Už sme tam. Ľudia, nešli sme už okolo tohto stromu? No nerob si srandu, že sme sa stratili. Nie, nie. Verím, že sa vám toto video páčilo. Povedala som si, že to musím nejako ozvlášniť a pridala som tam teda nejaké tie reakcie tej rodiny. A kľudne mi môžete napísať, aké nejaké ďalšie témy by vás zaujímali. Rozmýšľam nad tým, že pripravím takúto kompiláciu videí aj z tínedžerky 17 versus 28 alebo 27, lebo toho mám naozaj, naozaj veľa a tam sa takisto dohrávajú tie scénky s rodinou. Tak ďakujem, že ste si toto video pozreli celé. Určite mi nezabudnite dať like alebo nejaký komentár, či sa vám to páčilo. Odber sa hovorí a vlastne nájdete ma samozrejme aj na TikToku a na Instagrame, kde dávam toho teda trošičku viacej aj z takého toho bežného života na storkách. Takže teším sa na vás na budúce. Ahojte!